nás výsledky volie potvrdzujú to, že voliči majú v podstate nejakú potrebu v tom smere, aby teda politici vystupovali trošku profesionálnejšie. A práve preto si myslím, že aj viac voličov prišlo k urnám tento rok. A toto potvrdzuje možno aj to, že Slováci si uvedomujú vlastne dôležitosť rozhodnutí, ktoré sa vykonajú práve na úrovni Európskeho parlamentu. A táto skutočnosť ma veľmi potešila. Výsledky hodnotím jednak veľmi zaujímavo, ale z druhej strany veľmi, povedzme, že kriticky, pretože ukázali tú reálnu polarizáciu, aká momentálne v súčasnosti na Slovensku je, keďže progresívne Slovensko to síce vyhralo, ale ako sme počuli aj od mnohých politikov, tak keď si zoberieme tie štatistiky, tak aj spolu Smer, sociálna demokracia, Hlas a Republika dosiahli veľmi značný pokrok a tie tzv. Národno-konzervatívne sily ukázali, že neklesajú a možno aj trošku ešte narastli. Vo všeobecnosti vnímam rozdelenie politických nálad v rámci volieb do Európskeho parlamentu. Taktiež vnímam to, že politické udalosti na Slovensku ovplyvnili mobilizáciu voličov vo voľbách do Európskeho parlamentu a najmä vnímam teda nárast euroskeptických strán. Sme vlastne ešte stále piatí od konca, čo sa týka krajín členských, ale už to nie je to posledné miesto. Ja som týmto účasťou ako veľmi, veľmi nadšený a už iba čakám na také rôzne štatistiky, kde nám ukážu, ako sa zvýšila účasť napríklad u mladých ľudí, ako sa zvýšila u seniorov a tak ďalej. V niektorých krajinách tá účasť samozrejme aj klesla. Čiže samozrejme v konečnom výsledku aj tak tam ten 1% nárast bol, ale samozrejme my teda bojujeme za to, aby tá účasť bola čo najvyššia, pretože len tak iba demokracia môže fungovať. Progres je lepší ako perfekcionizmus a teda túto účasť máme ako historicky najlepšiu na Slovensku a teda dúfam, že do budúcna bude táto účasť ešte oveľa lepšia. To budúce smerovanie sa zrejme podľa môjho názoru až tak nezmení. Myslím si, že môžeme očakávať vznik buď nejakej novej frakcie, čo už naznačil Viktor Orbán, Andrej Babiš a po prípade ešte Robert Fico, ale tak potrebujú na to ešte ďalších partnerov z niekoľkých krajín. No myslím si, že ten taký základný prúd, ktorým sú tí európski ľudovci a sociálni demokrati, respektíve socialisti, zostane nemenný a ten základný kurz zostane. Uvidíme, ako bude Európska únia reagovať na nové zmeny, ktoré tento svet prinesie na vývoj vojny na Ukrajine, ale vravím, že myslím si, že to bude veľmi podobné, ako to bolo doteraz. Myslím si, že výsledky volieb nám prinesú v podstate nejaké nové frakcie, ktoré sa môžu tvoriť a tieto frakcie budú určite rozoberať nejaké nové témy, ktorých teda najmä myslím si, že bude konkurencieschopnosť. Niektoré frakcie výrazne oslabili, niektoré výrazne posilnili a vlastne vždy po každých európskych voľbách nastáva taká reorganizácia. Takže jednak tie existujúce frakcie prechádzajú nejakými zmenami. Niektoré strany, ktoré boli v tých frakciách, sa rozhodli zmeniť po voľbách, dajme tomu prestúpiť do inej frakcie. Jednak sa tam vyzerá, že by sa mohli vytvoriť nejaké nové frakcie. Takže toto je ešte veľmi skoro hodnotiť, pretože predsa len tie voľby neboli ani pred mesiacom a sú to dlhé procesy. Keďže na vytvorenie jednej frakcie potrebujete minimálne vlastne strany politické zo 7 rôznych krajín a musia mať minimálne 23 členov, 23 poslancov, takže je to veľmi veľa o rozhovoroch, negociáciách, takže ešte nevieme z istotou povedať, že ako bude parlament vyzerať definitívne. To, čo vieme už teraz je teda, že naozaj tam nastalo dosť veľké zmeny tam nastali v niektorých aj tých väčších frakciách, že výrazne oslabili a naopak niektoré výrazne posilnili.